Indulona Profi jsou jedinečné ochranné pracovní krémy výjimečně vysoké kvality. Indulona byla cíleně vyvinutá jako ochranný pracovní krém, který odpovídal na potřebu zvýšené ochrany rukou při práci v průmyslu. Receptura, vyvinutá československými dermatology v roce 1948, je dodnes nenahraditelnou součástí průmyslové výroby a rozšířila se do mnohých odvětví. Indulona je synonymum kvality, krém s jedinečným zložením, s nenapodobniteľnými účinkami. Už od svojho vzniku sa vyrába na jednom mieste vo farmaceutickom závode v Hlohovci. V podmienkach na špičkovej úrovni, čo robí Indulonu unikátnou. Začiatok výroby prebiehal v rozvažovni, kde sa podľa konkrétnych receptúr navažujú jednotlivé materiály. Väčšie návažky, tzv. Veľkoobjemové suroviny, navažujeme priamo v priestoroch mastiarne. V priestoroch mastiarne sa pohybujeme v triede čistoty E, čo znamená, že tieto priestory sú monitorované na počet častíc, mikrobiálny monitoring sa tu vykonáva, kontrola z hľadiska mikrobiológie, vzduchu, priestorov, zariadení, personálu. Indulona sa vyrába v priestoroch farmaceutickej výroby. V tomto priestore sa taktiež vyrábajú aj medicinálne krémy a masti. Príjem surovín, čiže vstupného materiálu, sa vykonáva na centrálnom príjme. Suroviny sa označia etiketou, na základe ktorej sa potom vzorkujú a zaskladnia do automatizovaného skladu. Všetky suroviny sú tu umiestnené iba na čistých hliníkových paletách. Priestory kontroly kvality, nachádzajú sa tu mikrobiologické laboratória, kde v našom podniku vykonávame mikrobiálnu kontrolu všetkých vstupných materiálov. Mikrobiálne laboratórium pozostáva z najprísnejších tried čistoty. Je to trieda čistoty ABC. Vidíme čerpanie vazeliny bielej. Je to piestové čerpadlo, ktoré vytláča túto polotuhú masu do potrubia a sterilným vzduchom sa táto pretláča do tzv. Taviaceho kotlíka. K taviacemu kotlíku sa pridajú ostatné zložky, buď oleje alebo iné polotuhé látky, ktoré sú rozstavené v tzv. Roztapárni. Ďalšou zložkou výroby krému Indulona je vodná fáza. Na vodnú fázu používame špeciálnu vodu. V prípade Indulony originál použijeme vodu čistenú po destilácii, ktorá sa sterilným vzduchom cez potrubie privedie do stacionárnych zásobníkov, z ktorých potom vstupuje do homogenizátora spolu s oleofázou plus parfumačnou fázou. Produktovodom sa nám prisúva oleofáza do stacionárneho zásobníka a taktiež vodná fáza do druhého stacionárneho zásobníka. Máme pripravenú v maličkom zásobníku parfumačnú fázu, ktoré nám vstupujú cez čerpadlá do homogenizačného zariadenia. Počas výroby vykonávame priebežnú výrobnú kontrolu, odoberáme vzorku na testovanie sušiny, čo nám povie o obsahu vody v krému. Následne krém zo zásobníka hotového produktu sa prečerpáva potrubím do malého zásobníčka na tubovačke, kde sa hotový krém Indulona tubuje. U nás kontrolujeme Indulonu, každú výrobnú šaržu na mikrobiálnu čistotu. V prípade Indulony originál vykonávame odoberanie v 3 miestach, na začiatku, v strede a na konci výroby šarži. Je to z toho dôvodu, že tento produkt neobsahuje žiadne konzervačné látky a potrebujeme mať potvrdené, že skutočne každá výrobená šarža je mikrobiálne nezávadná a takto sa dostane až k zákazníkovi. Laboratórium kontroly kvality. Tu sa vykonáva kontrola roztierateľnosti, konzistencie, vône, pH, hustota a sušina. Po vyhovujúcich výsledkoch jednotlivých skúšok je konkrétny produkt, konkrétna šarža Indulony prepustená na trh. Výsledkem výrobního procesu jsou 4 unikátní pracovní krémy Indulona Profi, které uspokojí potřeby i těch nejnamáhanějších rukou.
Promašťující ochranný krém Originál pokožce dodává pružnost, pevnost a udržuje přirozenou ochrannou vrstvu kožního mazu. 47% složení tvoří přírodní vazelína, díky které budou ruce dlouhodobě chráněné, promaštěné a vláčné. Neobsahuje žádné konzervační látky nebo alergeny. Je vhodný pro ochranu rukou při práci s dráždivými materiály, rozpouštědly, žíravinami, lepidly nebo při těžké manuální práci. Ochranný krém s antibakteriálním účinkem výrazně omezuje riziko vzniku infekcí, pomáhá chránit ruce před mikrobiální kontaminací a má protizánětlivé účinky. Suché a popraskané pokožce přináší okamžitou úlevu, navrací pružnost a vitalitu. Díky svým antibakteriálním účinkům je vhodný pro práci ve zdravotnictví, zemědělství nebo na uklidnění a jemnou dezinfekci pokožky. Regenerační ochranný krém měsíčkový obsahuje výtažek z měsíčku lékařského, který pomáhá při regeneraci, pokožku okamžitě sklidňuje, má protizánětlivé účinky, podporuje a urychluje hojení drobných ran na pokožce. Je proto vhodný pro elektromechaniky, při práci ve skladech nebo pro úklidové služby a gastronomii, kde je pokožka podrážděná a potřebuje rychlou regeneraci. Hydratační ochranný krém olivový díky obsahu olivového oleje zajišťuje intenzivní hydrataci s dlouhotrvajícím účinkem, regeneraci a přispívá ke zvýšení elasticity pokožky. Rychle se vstřebává, neobsahuje silikony, proto je vhodný nejen do automobilového průmyslu a lakoven, ale i do prostředí administrativy. Pečujte o ruce tím nejlepším ochranným krémem i vy. Indulona Profi. Jedinečné ochranné pracovní krémy.